Dneska to ja dám Kšechu 882 a ako vidíte hráme FIFA 18 teda napíšte do komentára hneď z začiatku, kto je lepší, Ronaldo alebo Messi. Ja si dám teraz Ronalda, práve, ale Portugalsko, pretože mám 18 a niečo sa stalo, takže musím dať tým. Pozriem práve na mobil, pretože tu natáčam na mobil. A tu máme Argentínu a tam je Messi a v Portugalsku je predsa Ronaldo. No a dajte mi odber, ak chcete, že aby som vyhral, budem sa snažiť. No a I like. A ideme na to. Dúfam, že to nebude moc nahlas. A čo tu máme? Čakáme. Za tréning. Cristiano Ronaldo, boom, tak nič. Ako na to. Je tam to, má? Počkajte. Chcete hlas, no tak napíšte do komentára. Ja to znova natočím, ak chcete druhý diel. O, nie. Majú. Dobre, mám. Počkaj, ja som niečo zabudol urobiť. Pepe, tak. Bum, bum. Silvovský tým. Vidíte? Tuto napravo je Silva, tuto a tuto. To je všetko. Tak. Aha, môžeme začať hrať. Bum, ale nie, no. Napíšte aj samozrejme, že za koho budem na budúce hrať. Možno za Mbappého, za Neymara, za Lewandowského. No to je na vás už proste, ale ty hajzel. On to hlavičku, videli ste, čo je to? Normálne, ja som to kopol. Aha, išlo to. Ja som to kopol. Nedá hlavičku, tak nič. Ja viem, chovám sa niekedy divne. A neviem ani rozprávať a na to mám 8 rokov, ale vychádzajú mi zlé roky, takže by som mal mať 9 a za chvíľu budem mať 9, keď bude končiť tento mesiac v sobotu, takže vtedy mám národky takže ja vám hovorím na polčas. Počkaj, kto rozohráva? Čo? Jak si tu pamäť dáte, no tak to napíšte. Ale ja fakt neviem. Oni rozohrávali, nie? Či? Ja neviem, kde je Pepe? Tam je Pepe. Bum. Prestrelil to. Ale to nebolo Ronaldo. Ja vždy idem dopredu. Lebo nám tu dá vysoko a vtedy máme minútu. Lebo ja to hlavička, neviem. Máme minútu. Tak nemáme, lebo že on tam stál ako pripečený. No, také normálne, taká je FIFA. No nič. On nás chval tam stojí, aby bol faul, aby mali loptu, to je logicky. To každý robí. Ale sú to asi boti, ja neviem. Jak? Však sa mi to ani nedotklo. Ja neviem, či sa mi to dotklo, nie, fakt. Ne. Ran to. To. Ty, kamo, ne. Ja teraz neviem, prečo stojím na stoličke, ale stojím, to je normálne. To je fakt normálne, že stojím na stoličke. Dajú nám gól. Yes, nedali.
Hlavne, čo? Neviem, prasiatko z Coca-Colu asi. Messi, či kde si Messi, na krajičku. Fajč. More, strkáš. Moc strkáš. Pepe, ne, Pepe. Ronaldo asi, prihrať Pepe. Jau, ja som, no nič. Skoro som si zlomil chrbot, ale Pepe. Nezlomil by som si. Ja som si buchol o stoličku, keď stojím na nej. Pretože tam je také ostré, ale ja som si to pichol, no buchol. Ja neviem, to je čistá prehra, alebo na penalty, alebo remizovať. Ja môžem potom vybrať buď klasika, alebo víťazný gól. Oni nám dajú gól. Nie, ale máme dúdky, ale neviem, kto má. No, dobre, máme. No, ja som si skoro dal vlast, to nie dúdky. Dúdky. Niekedy sa problém, že vlast nie, mamík. Pepe, s tebou dáme. Nie, ale máme rohy. Počkajte, aha, ako dám hračku s Kristánom. Mám to. Čo? To bolo na čiare? Ja som to nevedel na čiare. Čo to nebolo na čiare? Ale ja mám nervy proste, ja sa tu nebudem srať. Ďakujem. Bum, teraz sa zbytočne stratí. Zajlopte. Poď, Pepe ti prihra. Pepe, Ankara, Pepe. Yes, ale ja chcem ísť za Kristánom. A Kristán nebeží. Chudák. Ronaldo není... Je šťastný. Ale on chcel dať gól. Takže on vtedy šiel preč, lebo že chcel dať gól a jemu to zobral tú loptu. To musíme napraviť. Proste hneď teraz Cristiano Ronaldo. Moria, za to nebudú. Dáš mi loptičku? Nedáš? Ale ďakujem. Nechcel mi dať, ale dal mi. Takže Argentína má viac procenta, aby vyhrala. Ako chceš. A vidíš, rozohrávali. Takže ideme 1-2. 2-1. Budeme vyhrávať pre nás. Aha, fakt, bude 1-2. Žamu prihrá. Cristiano prihrá. Cristiano kľúčku. Zobere. Tak nič. Nevyšlo mi. Keby som nezačal špikovať. No, ty kokos to už ako dlho natáčame. No, ani nie. Niektorí až hodinu natáčajú. Ty kokos, som si skoro dal vlast nejak. Ja skoro som si fakt dal vlast, keby som to nechytil. Presne neviem s kým som si dal vlast nejak. Bum. Ani teraz nedržím ani šprint. Tak smutné. Fakt. Že? Smutné. Fakt. Fakt smutné. Ja viem, že to je smutné. Pepe dostal teraz nervy, proste on teraz bude faulovať ako každý zápas. A dal Cristiano Ronaldo do gól a dáme sú. Trocha ten hlas funguje.
tam bol Pepe normálne na obrazovke. Ja to môžem zrýchliť, ale nechcem. No, to už ma to nebavilo, tak to zrýchlim. Ne. Bum, bum, yes a Cristiano Ronaldo. Lala. Lala. Pepe sa nasral, Pepe je bomby. Nesriel, lebo že zobral mu to. A normálne niekto dostal nervy. Niekto dostal nervy normálne. Ďalšie nervy. Haaland, Cristiano Ronaldo. Načere. Ja som tiež futbalista, ale každý zápas prehrávame. Pepe, ne. Chápete to? Ja neverím, ja to nechápem. Proste ja to nechápem. Centiak. Akože centimetr som to myslela a dlho som bol ticho, ale to... Čo som mohla spraviť? Andren, čo som mohla spraviť? Povedz mi to. Prečo je takýto blbý rozhodca? Ja si dám Real Madrid. Tam je tiež Ronaldo. Lepší rozhodca. Vidíš, on ma skoro sfauloval. Tak toto je normálne rozhodca na hlavu. Ja to dohrám. Ja to nevypiem. Ja to video nevypiem. Nebojte. Nie, moje. Nie, není moje. OK. Není moje. Je moje. Není moje. Je. Není moje. Hojenko. S makom. Čo robí Silva? A keď ju ovládam ja. Takže to robím ja. Pepe. Ne. Pepe. Cristiano Ronaldo. Toto ja neviem, čo sa stalo proste. Chápete to? Aha, čo sa všetko stalo. Tiaľte. Ja som ešte neprezradil. Aha, išlo to. Išlo furt. Normálne netrafí. Pepe prihrá. Bum. Netrafí. Takže to Pepe už nejaký infarkt asi dostal. Potom kopol. Bum. A Ronaldo strieľa. Čiže ako on strieľal? On bol tuto. Bum. Aj tak to sa mi zdalo, že to bol Ronaldo. No nič. Pokračujeme. Máme rohy. Barcelona alebo Real Madrid. Alebo Portugalsko. Alebo Argentína. Napíšte do komentára. Normálne 2 týmy, kde je Messi. Že Barcelona teraz je v 2018. A normálne ešte v Argentíne. No a v Portugalsku je. Teraz hráme za Portugalsko. Tuto to máte. Portugalská kartina. A proste ideme. Hrám to na Xboxe. To máme ovládačky. Chcel som si zahrať svojím mocom, ale nemáme ovládač, že som ho pokazil. Pokazil. Messi sa vymenil. Vidíte, tuto máte rýchlo Messi a no nič. Môžete si to video stopnúť a máte. Majú rohy. Proste niekto Silva, alebo neviem, kto sa to chce skúsiť zastaviť. A sú to zrýchli. Pravda, že? Choď dopredu, Cristiano, lebo ja teraz ti prihrám, tak neprihrám. Poď, choď, za chvíľu už bude zvoniť a rozprávky je koniec. Je to 12. Snažia sa akože.
Chcete na penalty? Ja to dám na penalty. Ne, ja som to nestihol. Tak nebudú penalty dneska. Dobre, tuto sú tie závery. Nebol gól. Jaj, a hej, tuto bol. On tam nestrieľa. To on nedal. To bol prvý. Tuto oni dali, na to sa nechcem ani dívať. Tuto sme nedali s Cristianom. Tuto sme dali. A teraz sa pozerajte. Tuto sa radoval, ale teraz bol smutný. Tuto máme, na to sa nechcem dívať. Na to. Tuto bol. Dobre. A teraz ideme ukázať, čo sme my spravili všetko. Nie, to nebolo ono, to bol Pepe. Áno, tuto sú tie rukavičky. Bum, jeden. A však ešte viac rukavičiek dám. Tuto sme my, ale... Zase. OK. A teda lúčime sa dneska. Teraz sa môžete pozrieť aj na moju tvár. Takže zatiaľ čaute.